Dnes nás čaká 45. ročník študentskej vedeckej odbornej konferencie. Prihlásených máme 40 príspevkov, ktoré sú delené do teoretickej sekcie, predklinickej, klinickej a do sekcie nelekárskych študijných programov. No, tak keď sa pozrieme, že to už 45. ročník, fakulta má svoje 55. výročie samostatnosti, tak je to naozaj niekoľko dekád študentskej vedeckej odbornej činnosti. Niekoľko sme vynechali. Verím, že sa to tak nestane a že budeme pokračovať rok po roku. Je to obdobie alebo je to deň, kedy naozaj vidíme to, čo je v našich študentoch dobré, to, čo dokážu v tej vede dosiahnuť pod vedením svojich školiteľov, svojich tutorov, a musím povedať, že si zároveň tí, ktorí sme kedysi švočku riešili a venovali sa tomuto s nostalgiou, zaspomíname na tieto študentské časy. Témy sú rôznorodé. V klinike je tam niečo z chirurgie, je tam niečo z gastra, je tam niečo z neurológie, z gynekológie, z rôznych odborov. Čo sa týka teórie, tak máme tam aj nejakú 3D tlač, máme tam aj nejakú neurofyziológiu, máme niečo z biochémie. Je to naozaj rôznorodé a ja som veľmi rád, že študenti si nájdú to, čo ich baví, a že máme študentov, ktorí to robia aj dobrovoľne, sú študenti, ktorí to robia aj tak, že majú s fakultou nejakú dohodu, že sú zapojení priamo do nejakého projektu, ale máme študentov, ktorí to aj sami dobrovoľne a spontánne robia. Moja téma je taká moderná téma a to je epigenetika. Je to vlastne, skúmali sme v našej práci vplyv epigenetiky na rozvoj civilizačných ochorení, respektíve možnosti pridaní metabolitov na to, aby sme znížili prevalenciu civilizačných ochorení. Na každom civilizačnom ochorení záleží, že do akej miery tá epigenetika hrá rolu, do akej nie. Že v podstate, aby som to tak jednoducho zhrnul, tak tam sú také vplyvy, že genóm, epigenóm. Genóm je vlastne to, čo zdedíme od rodičov, a epigenóm je to, čo v živote získame. Pričom obidva hrajú nejakú rolu v tom rozvoji tých civilizačných ochorení, no a my sme sa práve pozerali, že ako tým našim životným štýlom alebo tými metabolitmi v našej strave môžeme pomocou toho epigenómu znížiť to riziko civilizačného ochorenia. Čiže pomocou toho, čo vieme zmeniť, lebo genóm zmeniť nevieme, ten jednoducho zdedíme od rodičov. A mojou dnešnou témou na vedeckej konferencii je hodnotenie hemostázy u pacientov s ťažkou psoriázou. Dokazujeme hyperkoagulačný stav na dermatovenerologickej klinike, kde sme ich vyšetrovali, potom v laboratóriách sme vyšetrovali vzorky, zhodnocovali demografické dáta v našom súbore a potom vyhodnocovali. Dokázali sme hyperkoagulačný stav u pacientov s ťažkou psoriázou, ale samozrejme sú potrebné aj ďalšie štúdie na to, aby sa mohlo pokračovať v nejakej liečbe. Študenti si robia svoje experimenty, čiže pokiaľ je to teória predklinika, tak tam sú to naozaj výsledky z laboratórií, zo skutočných experimentov. No a čo sa týka kliniky a nelekárskych odborov, tak sú to buď štúdie priamo na pacientoch, alebo priamo s ľudskými vzorkami. Táto študentská vedecká odborná činnosť je veľmi vhodná živná pôda pre budúce diplomové práce, čiže pokiaľ študent nevie, že čo má robiť, akú diplomovú prácu, tak na základe švočky môže začať pracovať, a čo pre študenta veľmi výhodné, že vlastne na svojej diplomovej práci môže začať pracovať už od prvého ročníka, čiže nevyberá si tú diplomovú prácu úplne na konci. No a väčšinou to býva tak, že je to taká liahaň pre doktorandov. To znamená, že študenti sa naučia vedecky pracovať a potom môžu ísť do kliniky, kde môžu pokračovať. A väčšinou tá klinika alebo ten ústav si už dopredu vychováva svojho kolegu, ktorý už robí v tej téme alebo robí veci, čo sa týkajú toho pracoviska, a už to potom pre nich nie je úplne neznámy človek, ale vlastne overená, vytrenovaná osoba.